dostane pokoj na ľudí okolo toho. Že ja mám tak, že som Najskôr začínala ako dobrovoľnička. Založila občianske združenie a dnes sa onkologickým pacientom venuje jej celá rodina. Soňa Findorová. Rehabilitačné centrum Harmony dáva ľuďom s detskou mozgovou obrnou šancu žiť plnohodnotný život. Už 25 rokov ho vedie inžinier Alois Halas. Inšpiruje mnohých dobrovoľníkov, vymýšľa zaujímavé podujatia pre aktívnych handicapovaných ľudí. Jana Mrlianová z komunitnej nadácie Liptov. Je dušou organizácie, ktorá pomáha ľuďom a rodinám s ochorením hydrocefalu. Tak mení strach z nepoznaného. Aj taká je Terézia Drdolová. Má len 15 rokov a už vyvinul svetovú aplikáciu pre detičky s mentálnym postihnutím. Ondrej Vrábel. Ale museli sme vybrať len troch. V trojici nominovaných v kategórii filantropia sú Terézia Drdolová. Je inšpiratívnou ženou plnou energie, ktorá založila občianske združenie pre spina bifida a hydrocefalus, ktoré aj vedie. Je propagátorkou samostatného života detí s postihnutím a využívania ich potenciálu. Narodením môjho syna som zažila na vlastnej koži, že deti s postihnutím majú v sebe obrovský potenciál. Sú ako keby nevyužitým bohatstvom tejto spoločnosti. Soňa Findorová. Zakladateľka projektu Úsmevy pre deti, ktorý sa v roku 2016 stal občianskym združením. V rámci dobrovoľníckej práce sa venuje adresnej pomoci onkologicky chorým deťom na celom Slovensku. Mnoho ľudí si myslí, že toto poslanie, ktoré máme na detskej onkológii, je veľmi ťažké, ale je to pre nás práve tá energia, ktorú nám deti dávajú. To, čo vidíme tam, je to, čo je bolestivé a to, čo prežívame my, vlastne len prechádzka rúžovou záhradou. A Ondrej Vrábel, ktorý vo svojich 15 rokoch nezištne vytvára náučné a vzdelávacie hry pre deti s mentálnym postihnutím. V roku 2016 sa podarilo jeho didaktické počítačové hry dostať do celého sveta vďaka dostupnosti v 5 jazykoch. Sú to hry pre deti s autizmom, detskou mozgovou obrnou alebo iným postihnutím. Sú bezplatné a snažím sa ich bezplatné udržať kvôli tomu, že rodiny a deti, ktorým pomáhajú, sú väčšinou vo veľmi ťažkej životnej situácii. Tak prečo by mali byť poplatnené?